Dobrý deň ľudia, ideme si zahrať kvíz o Minecrafte. Poďme ho rovno zapnúť. Idem na to. Why? Okay. Kto vytváří sviet? Noč, automatické, vy sami? No, počítač. OK, máme to správne. Poď, ne? Nie? Jasný hýbač, či ako? Kámo, neviem. OK, to asi nefunguje. OK, tak nič. Tak si to poďme na nejaký iný kvíz. Čo všechno? Jak dobre znáš youtubery? No tak poďme. Neznámy, jak vypadá a gamer. Poďme si len za test. To si z youtuberov. OK. Tak nič, to nie. Ktorý youtuber chce natočiť video? OK. GG. OK, tak nič. To je blbosť. Si to nebo to. Už som to párkrát hral, tak poďme. Máme tu Pornhub a RedTube. Neviem, čo to je, takže preskočíme. Marvel, DC, Marvel. No okej. Fanta, Coca-Cola. Ja som mal, keď som bol dieťa, tak som mal radšej Fantu. Mám si Fanta. Nie, počkaj, Coca-Cola. OK. Asi Windows 10. Dobre. Pofelit se pár přátel, jít na obrovskou party. Pofelit, ja neviem, čo to znamená. Si na obrovskú party. 50, wow. Škola práce. Práce, lebo môžeš byť youtuber. GG. Logika. Dívať sa na telku 2 měsíce v kuse. Hrať na počítaču počítač proste, samozrejme. Asus. Čo? Doctor Who, Harry Potter. Kámo, to neviem. Tak dajme Harry Potter. Nepoznám ani jedného. Pornos. Kámo. Ne, OK. Super. Game of Thrones. Nevidím reálne. Game of Thrones, The Walking Dead. No, asi to vyzerá byť zaujímavejšie. OK. Vod a Pantarej. OK. Veľkonoce, Halloween. My na slovensku Halloween. Či chápete? Poviem Halloween a dám OK. Ale Veľkonoce. Vlastniť vše a pritom nemít nic. Nemít nic a pritom vlastniť. What? GG, what's that? Nechápem. A on takto. Byť introvert, neviem, čo to je, som detsko ešte. Mikina na zip, bez ipsu. OK. Žralok, krokodil. Ja som si myslel, že krokodil je žralok. Ne. Čo to je? Auto, no to bude super. To je mi jedno. Teraz schody vyťah. Ale schody, lebo silnejší budeš. Haló. Hrať po celý život jenom PUBG. Hrať po celý život jenom tak neviem čo, tak Fortnite, alebo ja neviem čo je tamto. PUBG. Byť superhrdina, byť filmová hviezda.
filmová hviezda. No a toto ukončíme video. Tak čus!